Kráľovná, ktorá chce peniaze. Ja svoje dane dostanem. Mních, ktorý túži pomoci. Nie je čas na sentiment. A poddaný. Skončíš ako tvoj otec, budeš visieť. Ktorí snívajú o slobode. Tak nás Boh ochraňuje. Pokračovanie úspešnej série Piliere zeme. Budúcnosť našej krajiny závisí od tejto vojny. Ideť ho umlčte! Svet bez konca. Dnes o 20:20 na Jojke.